No, vy si to tu obzrite dneska. Já jdem za ta bufetu. Wow, to je paráda. Jak to, že jste nevěděli, že tady máte takový super letiště? Já nevím, myslíte si, že by nás oco poslal na letisko? Od rána se nám vyhrážal, že dnešní den bude mega dobrodružný. To je pravda. No a taky výlet na letadle je mega dobrodružný. To by som si chtěl vyskúšať. No. No, ale na papíry sa nikde nepíše, že by sme mali ísť do lietadla. Wow. Sú to len indície a odkaz, že tu na nich máme počkať. Dobre, dobre, počkáme sa, ukludni. To mi pripomína ten vtip. Chlapíkovi zazvoní telefón, rozospatý to zdvihne. Dobrý deň, vy ste si objednali budenie o 8 ráno, aby ste stihli lietadlo? Áno. No tak šup, šup. Už je 10. Ja už jeru. Dobrý den. Čau tie, decka. Dobrý. Dobrý, dobrý. A toto je vaše lietadlo? Nie, nie. Patrí letisku. Ja ho len občas pilotujem. Chcete si ho obzrieť? No, áno. No. Tak. Hop. Wow. Slušná mašina. Čo? No, ja mám ešte hodinu čas. Nechcete sa aj zviesť? No! Prosím vás, že môžeme zalietať? No a čo je na tom? Ale je to dohodnuté s našim otcom? No čo ja viem, možno to aj Janči nahlásil. Ale ja zveziem každého! Tak poďme! Jasné! Jasné. A ja počkajte, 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 počkajte! Počkajte, decka, no tak. Zmestite sa len traja. 1, 2, 3. Zdeno. No, Láco mal pravdu. Sú tu. A majú na sebe tie čundrácké veci. Nazdar! Nazdar, Láco. Ty si mal pravdu. Oni sú tu. No, ale Láco. Ja som vám to říkal, bez mňa ste úplne stracení.